Stála matka bolestivá, vedľa kríža ľutostivá, keď na ňom syn milý pnel, keď na ňom syn milý pnel. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Drahí bratia a sestry, milí veriaci, zhromaždili sme sa sláviť krížovú cestu. Túto krížovú cestu budeme prežívať v duchu dnešných dní, ktorú prežívame v našich domovoch, v našej krajine, vo svete, kedy nás zasiahla vírusová epidémia. A tak obetujme túto pobožnosť za všetkých, ktorí trpia touto chorobou, za všetkých lekárov, zdravotníkov, ktorí bojujú proti tejto nákaze, za všetkých, ktorí zabezpečujú chod krajín, aby bol dostatok potravín, všetky služby, aby fungovali aspoň v tom najzákladnejšom režime, ako majú. Rovnako obetujme ju i za nás všetkých, aby sme s pokorou prijali všetky tie nariadenia, ktoré sú, aby sa čím skôr táto nákaza mohla zmierniť. Zasiahla nás epidémia. Doteraz sme takéto udalosti poznali iba z dejín alebo zo správ z odľahlých kútov sveta. Prvýkrát ju zažívame na vlastnej koži. Miestami sa nám zdá, ako by sme žili vo sne, nečakanom a nechcenom. A predsa je nový vírus tu a riziko ochorenia reálne. Život sa nám za pár dní zmenil a podľa odhadov potrvá dlho, kým sa vráti do starých koľají. Táto nová skúsenosť mení aj nás samých. Už nikdy nebudeme takí ako predtým. Smrtiaca nákaza, na ktorú bol málo kto pripravený, pritlačila ľudstvo k zemi ako jeden obrovský kríž a neustále premýšľame o ňom, premýšľanie o ňom nás vnútorne nesmierne vyčerpáva. Chceme sa preto pokúsiť upriamiť svoju pozornosť na iný kríž, na ten tvoj, Pane Ježišu. Pri rozjímaní o tvojom utrpení túžime zabúdať na vlastné terajšie starosti. Veríme, že takto ťa môžeme opravdivo spoznávať a viac sa ti priblížiť. Máme nádej, že nás týmto spôsobom uzdravuješ, upevňuješ našu vôľu, náš rozum, inšpiruješ blahodárnymi myšlienkami a v našich srdciach utváraš pokoja milovný postoj. Vďaka tvojej milosti nad našim obranným reflexom a neraz sebeckým pudom sebazáchovy môže zvíťaziť nezištná láska voči iným, schopná prinášať aj nemalé obety. Nech nás Duch Svätý vedie, aby sme dokázali povznášať nad seba, nad všetko pozemské a zameriavali sa predovšetkým na Teba, Najsvätejší Spasiteľu, a skrze Teba na prejavenie lásky našim blízky. Ty si náš jediný Pán a Boh a žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Ach, tej matke prežalostnej, zarmútenej a ľutostnej, sedmorý meč v srdci tkvel, sedmorý meč v srdci tkvel. Prvé zastavenie, Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Spočiatku sme si nebezpečenstvo nepripúšťali a popierali sme, že by nám nejaké hrozilo.
Hľadali sme všelijaké pohodlnejšie vysvetlenia. Nás sa to netýka. Nákaza je od nás ďaleko. Je to len chrípka. Ľudia v mojom veku medzi ohrozených nepatria. Netreba zbytočne preháňať. Postupne sme však z tejto lacnej alibistickej pozície vytriezveli. Podceňovanie vystriedal masový poplach. S napätím sme začali sledovať všetky správy, diskutovať o detailoch katastrofického scenára, vykupovať obchody s potravinami a drogériou. Naše srdcia vo veľkej miere ovládol strach a mnohé rodiny, ba aj spoločnosť, zachvátila doslova panika. Čo si prežíval vo svojom srdci ty, Pane Ježišu, keď si pred tebou a rozvášneným davom Pilát umýval ruky? Krátko predtým si sa v úzkosti modlil slovami: Otče, odním odo mňa tento kalich, ale nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. Vedel si, že tvoje blížiace sa umučenie je skutočné. Netváril si sa, ako by tento kalich neexistoval, alebo ako by sa mu dalo vyhnúť. Nepodceňoval si jeho horkosť, ani ju nepopieral. Ty, ktorý si cesta, pravda a život, si aj na svoju najťažšiu cestu hľadel v pravde, teda vo vedomí, že na nej podstúpíš nadľudskú bolesť a na jej konci položíš svoj život. Prosíme ťa, Pane, daj nám milosť postaviť sa súčasnej náročnej situácii rozumne, so zmyslom pre pravdu a zodpovednosť, napriek tomu, že nás ovplyvňuje strach a neistota. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistí. Ach, jak smutná služovaná bola matka požehnaná pre Ježiša bolného, pre Ježiša bolného. Druhé zastavenie, Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Museli sme ustúpiť od svojich doterajších denných rituálov a obohatiť ich o nové prvky. Nosíme rúška, hoci sme ponajprv pohrdavo zazerali na okolo idúcich na ulici, ktorí sa spametali skôr. Častejšie a dôkladnejšie sa umývame, upratujeme, dezinfikujeme. S ostatnými sa rozprávame na diaľku a keď niekto zakašle, cúvneme od neho ešte viac. Prispôsobili sme pracovný, štúdijný i rodinný režim. Nevieme, dokedy tento stav potrvá, ani aké bude mať na nás psychické, spoločenské či ekonomické následky. Epidémia je tu, potrebujeme kráčať ďalej, aj napriek nepriaznivým podmienkam túžime žiť čo najzmysluplnejšie a najhodnotnejšie. Pane Ježišu, pri prebraní kríža od svojich katov si ho neobjímal ani neboskával. Pokorne si ho vyložil na svoje plecia a vykročil smerom na Golgotu. Ty si kríž nemiloval, ty si ho niesol. Ani utrpenie si nemiloval a predsa si ho podstúpil. Lebo miluješ svojho Otca a miluješ nás. Tvoja láska je mocnejšia než najťaživejšie balvany utrpenia, aké si len vieme predstaviť. Hoci si tie slova vyslovil skôr, platia predovšetkým pre túto chvíľu. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma.
Pane, prosíme ťa o milosť každý deň nanovo prijímať neprajné životné podmienky, v ktorých sa momentálne nachádzame, aby sme sa v nich učili radikálnejšie veriť, dúfať a milovať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očistci. Jak truchlila, kvílila, keď na kríži uvidela múky syna milého, múky syna milého. Tretie zastavenie, Pán Ježiš padá prvý raz pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Na vine sú Číňania, lebo u nich smrtiaci vírus vznikol a nezabránili jeho šíreniu. Kritizujeme Európsku úniu, lebo nám nejakým zvláštnym spôsobom nepomáha. Nezvládla to ani naša vláda, pretože opatrenia mala robiť už skôr a prísnejšie. Zdravotné poisťovne zase mali už dávno poslať každej rodine balíček rúšok a dezinfekčných prostriedkov. Naši zamestnávatelia by nám bez váhania mali dať platené voľno. A ľudia sa akoby zbláznili. Jedni vykupujú celé obchody a ďalším neostáva na zvyš ovocie, múka či čistiace prostriedky. Iní zasa ľahostajne žijú tak, ako by sa nič nedialo a ohrozujú svojim konaním ostatných. Kde sa pozrieme sami vinníci? Takéto výčitky sa rodia v našich mysliach a burcujú nás k hnevu. A ty, Pane Ježišu, keď si sa poťarkou kríža prvýkrát zosypal na zem, ani ti nenapadlo niekomu niečo vyčítať. Ani Pilátovi, ani Herodesovi, ani zradcovi Judášovi, ani zapieračovi Petrovi, ani ostatným vystrašeným učeníkom, ani zmanipulovanej davovej psychóze, ani surovým vojakom, nikomu. Mlčal si, ako baránok onemie pred tým, čo ho strihá. Lebo vieš, že všemožné výčitky by nič nevylepšili a ani neriešili. Jedným z riešením je tvoja bezhraničná láska, pokora a vytrvalosť až do krajnosti. Prosíme ťa, Pane, o trvalú schopnosť nevytvárať neúčinné výčitky voči iným a usilovať sa skôr o také myšlienky, slova a skutky, ktoré budú prinášať ovocie hodné pokánia. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očisti. Ktože by s ňou nezaplakal, ktože by sa nenalákal, vidiac matku skľúčenú, vidiac matku skľúčenú. Štvrté zastavenie, Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. S rodinou trávime počas týždňa o mnoho viac času, a namiesto epidémie nás nezriedka postihuje tzv. Ponorková choroba. Iní príbuzní sú zase na kilometre vzdialení a nemôžeme sa s nimi stretnúť kvôli zákazu cestovania. Viac než inokedy pociťujeme potrebu blízkosti milovaných osôb, no zároveň si uvedomujeme náročnosť dodržať naše vzťahy vo vzájomnej harmónii, keď nás tlačí napätie
a mnohé existenčné otázky. Manželstvo a rodičovstvo sú pre nás posvetné hodnoty. Príbuzenské kontakty sú nenahraditeľné. Láska a priateľstvo pre nás predstavujú poklady neporovnateľnej hodnoty. Tie isté vzťahy sú však pre nás v mnohých prípadoch aj zdrojom našich najtrpkejších sklamaní a najhlbších zranení. Najcennejšie dary bývajú aj najväčšou výzvou. Vzťah medzi tebou, Pane Ježišu, a tvojou matkou je azda najvýnimočnejší zo všetkých osobných vzťahov v ľudských dejinách. Takým sa ukazuje aj v tejto chvíli. Pre koho bola náročnejšia, pre teba či pre ňu? Povedali ste si niečo? Na čo si myslel? A ona? Dotkli ste sa, objali, plakali? Otázok by sme mali nespočetne, ale o mnoho dôležitejšie rozjímať nad koncentráciou lásky vašich srdc, tvojho najsvetejšieho srdca Ježišovho a jej nepoškvrneného srdca Panny Márie. Tieto dve srdcia milujeme, k ním sa utiekame. Ježišu, pre nesmiernu lásku tvojej matky voči tebe a voči nám, žehnaj a upevni vzťahy v našich manželstvách, rodinách a príbuzenstvách, ktoré sú v tomto období vystavené neľahkým skúškam. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očistci. Ktože by ju neľutoval, keď by ju tak pozoroval, so synáčkom strápenú, so synáčkom strápenú. Piate zastavenie, Šimon Cyrenejský pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Sme národ sebcov, zaznievalo z mnohých úst, keď tí najpriebojnejší z nás vykúpili obchodné regály. Aj v nejednom zamestnaní sme pocítili, že naši kolegovia či vedúci myslia len na seba. V rodinách sme možno zažili podobné sklamania, keď sme od koho si očakávali väčšiu podporu, ktorej sa nám kvôli jeho všelijakým výhovorkám nedostalo. No zrazu sa objavila suseda, ktorá klopala na všetky dvere a každému obyvateľovi v bloku dala vlastnoručne ušité rúško. Mnohí ochotníci začali robiť nákupy pre starších a chorých. Na mobile sa nám zrazu zjavilo meno, na ktoré sme pomaly už aj zabudli. Niektorí v izolácii pochopili, že telefon bol vynájdený práve pre túto chvíľu. A chlapec, ktorý z dlhej chvíle v domácej karanténe kreslil vtipné obrázky, ich potom náhodne vhadzoval do schránok, aby rozveselil ľudí. Možno sa volal Šimon. Od koho si, Pane Ježišu, očakával pomoc ty, keď si sa pod krížom cítil najslabšie? Tohto muža z Cyrény si vôbec poznal? Zaiste sa ti vďaka jeho pomocnej ruke uľavilo, no nie len preto, že ťa na chvíľu zbavil ťarchy. Mohol si si vydýchnuť a kráčať pevnejšie. O mnoho viac ťa zohriala skutočnosť, že zbabelosť u ľudí úplne nezvíťazila. Že existujú srdcia, ktoré nebijú len pre seba, ale aj pre iných, a nie len pre blízkych, ale aj pre neznámych vzdialených. Ďakujeme ti, Pane, za všetkých neznámych Šimonov v našom živote a daj nám silu, aby sme dokázali prejavovať záujem
aj o blízkych, aj o cudzích ľudí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Pre hriech ľudu bezbožného, vidí syna mučeného, krása leje z jeho žil, krása leje z jeho žil. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi rúško. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Naša vláda najprv vyhlásila mimoriadnu situáciu, potom núdzový stav a nám sa miestami zdá, ako by sme žili vo vojne. Nepoužívajú sa však zbrane a nebojujú za nás vojaci. Hrdinovia tohto boja sú všetci zamestnanci nemocníc, od riadiacich pracovníkov, cez lekárov, zdravotné sestry, záchranárov, až po šoférov sanitiek. Nemajú nemenej náročnú úlohu, zohrávajú farmaceuti, ktorí podávajú nadľudské výkony nielen počas pracovnej doby vo svojich lekárniach, ale aj nekonečným poskytovaním odborných rád, či už osobne, alebo cez telefón. Vo vypočítavaní rizikových povolaní by sme mohli pokračovať až po poslednú, najprehliadanejšiu predavačku v potravinách. Možno sa volala Veronika. Ani ona, ani ostatní dnešní hrdinovia by do práce nechodievali, keby im chýbal čo len kúsok odvahy, ktorú prejavila svetica s rúškom. Veronika je pre nás dôkazom, že sa k tebe, Pane Ježišu, môžeme priblížiť vždy a zvlášť v tých najnepravdepodobnejších situáciách. Apoštolom sa to zdalo nemožné, preto sa zo strachu rozutekali a skrývali. Nikomu z nich si nepodaroval takú vzácnu relikviu, len Veronika na teba ďalej hľadí, zvierajúc vo svojom náručí šatku s otlačkom tvojej svätej tváre. Akú pečať tvojej lásky a nehy v tej chvíli pocítila vo svojom srdci, vie len ona sama. Premieňať sa na teba, byť tvojím čo najvernejším obrazom, to je pravé kresťanstvo, ako dosvedčuje aj meno tejto výnimočnej ženy. Pani, nech ochota svätej Veroniky inšpiruje a posilňuje našich lekárov a všetkých hrdinov týchto dní, ktorí slúžia, pomáhajú a zachraňujú iných. Ty sám im buď odmenou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Vidí, ako syn milený dokonáva odpustený dušu Bohu poručil. Dušu Bohu poručil. Siedme zastavenie. Pán Ježiš padá druhý raz pod krížom. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Sväté omše v kostoloch sú zrušené a môžeme ich sledovať len vďaka televízii, rádiu alebo cez internet. Možnosti prístupu k spovedi sú obmedzené na minimum. Kňazov už nepúšťajú ani do nemocníc k najťažším prípadom, aby im vyslúžili sviatosť pomazania chorých. Prečo naši biskupi tak rýchlo cúvli
a podriadili sa týmto opatreniam? Prečo viac nezabojovali a nepoukazovali na mnohé ďalšie inštitúcie a podniky, ktoré stále ostávali otvorené? Aj kňazi by mali viac robiť, veď práve teraz ich najviac potrebujeme. Cirkev sa v tomto čase stala predmetom kritiky. Od neprajníkov za jej chabé pokusy o pokračovanie v pastoračných aktivitách, od jej synov a dcér za zbabelosť a pasivitu, alebo za príliš neštandardné metódy. S takouto dilemou vysvetení služobníci doteraz nemajú žiadnu skúsenosť. V snahách byť veriacim poblízku a ponúknuť im duchovný pokrm môžu zároveň šíriť nákazu a tým mnohých vystaviť ohrozeniu na živote. Pane Ježišu, opäť ťa pridláva ťarcha dreva, zvíjaš sa v prachu. Nevieme, koľko času potrebuješ na taký oddych. Podstatné je, že vstávaš, kráčaš ďalej a celý zástup ťa nasleduje. Keď si našiel Petra, Jakuba a Jána v Getsemanskej záhrade ležať na zemi, aj im si povedal, vstaňte, poďte, čo dnes prijímame ako výzvu aj voči nám. Ty vždy vstáneš. Áno, si Bohom padajúcich. Zostúpil si z neba na zem, objímali ťa mnohé momenty tvojho pozemského života. Podkýnal si sa na krížovej ceste, až napokon si spadol do hrobu a do podsvetia. No zároveň si Bohom vstávajúcim a tvoje vstávanie nasleduje po každom jednom páde. Nie smrť, ale vzkriesenie má posledné slovo. Prosíme ťa, Pane, za svätého Otca, biskupov, kňazov, aby aj v týchto neľahkých podmienkach ostali verní svojmu povolaniu, naďalej prinášali za svet obetu spásy a nachádzali nové pastoračné aktivity, vďaka ktorým pocítime Tvoju blízkosť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očisti. Matka plná žalosťami, obdaruj nám milosťami. Ach, veď s tebou nariekam, ach, veď s tebou nariekam. V 8. zastavenie Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Klanieme sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. V posledných dňoch sme pred televíznou obrazovkou či počítačom strávili prebdené predlhé hodiny. Mnohé z nich sme venovali prázdnym či dokonca duchu škodlivým témam. Inokedy sme sa pohrúžili do konšpiračných teórií o utajenej snahe mocných tohoto sveta prostredníctvom pandémie znížiť populáciu planéty. Keď sa však úprimne a v dobrej vôli pozastavíme, zaraz si uvedomíme, koľkými zhubnými podnetmi sme si znečistili naše srdcia a koľko zbytočných názorov zaplavilo našu myseľ. A možno sme si uvedomili, že my, večne zanepráznení dospelí, máme konečne raz viac priestoru a času pre najmenších členov našich rodín. Nárek žien nad tvojim umučením si, Pane Ježišu, presmeroval na pláč nad sebou a nad vlastnými synmi. Rodičia, teda ani matky, ani otcovia, nesmú zabúdať na výchovu svojich detí. Ešte aj počas najbolestnejších krokov poukazuješ na zbytočné ľudské konanie a zdôrazňuješ, že môžu byť lepší. Aká nesmierna je tvoja schopnosť hľadieť na nás a na naše dobro. Bezvládny ešte stále si učil. Obťažený všetkými chorobami sveta, predsa si neprestal liečiť. S
Zakúšal si maximum všeľudskej nenávisti, no bez tak si nerezignoval na lásku. Pomáhaj nám, Pane, vytrvalejším zameriavaním sa na veci, ktoré nám prinášajú spásu, odkláňať sa od tých, ktoré sú zbytočné. A pomôž nám nanovo objaviť hodnotu času, stráveného s našimi deťmi. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očisti. Vždy mi srdce láskou pláhanie, veď sa k Tebe, Kriste, páhanie, aj v žalostiach utiekam. Aj v žalostiach utiekam. 9. zastavenie. Pán Ježiš padá tretí raz pod krížom. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Prečo to Boh dopustil? On je na vine, nikto iný. Keby On nechcel, tak sa to nestane. Je zlý. Ako máme veriť, že je Boh dobrý, keď na svete je toľko utrpenia? Stvoril tento svet, dal nám život a teraz ho nemôžeme žiť naplno. Nezaslúžime si to? On asi ani neexistuje, ak áno, tak je neprístupný a nemá o nás záujem. Veď kde ho možno objaviť v tomto chaose? Ako ho možno zažiť, pocítiť? Ani modliť sa nebudeme, veď prečo by sme sa mali? Aj takto nepomáha. Áno, mnohých veriacich postihol aj vírus pochybnosti, rebélie a zúfalstva. Niektorí si zachovávajú svoju duchovnú imunitu odolnú a pohotovo nad ním zvíťazia, no u nich táto pliaga úplne odstaví dôveru v Boha. Mnohí zase voči Bohu ostávajú úplne ľahostajný. Tvoj posledný pád a zda ani nebol spôsobený nedostatkom fyzických síl, ale skôr tvojou vnútornou bolesťou nad ľudskou nevďačnosťou a zatrpknutosťou voči nebeským veciam. Ako ťažko sa ti muselo kráčať do konca, keď si si uvedomoval, že mnohí budú tvoju ponuku spásy ignorovať a Tvoje vykupiteľské dielo vedomé vo viere odmietnu. A Tvoje utrpenie im bude na posmech. Avšak ani to ťa neodrádilo a pokračoval si až na vrchol. Pri nasledovaní Teba vždy nanovo zisťujeme, že je možné presahovať svoje zdanlivé limity. Pane, vykoreň z našich srdc semienka duchovných pochybností a daj nám milosť nahradiť ich pevnou dôverou v Tvoje bezhraničné milosrdenstvo. A zvlášť buď milosrdný voči najzatrpknutejším hriešnikom. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Svätá Matka Krista Rany, ktorý mi bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač, hlboko mi v srdce vtlač. 10. zastavenie. Pánu Ježišovi zvliekajú šaty. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Museli sme prerušiť naše obľúbené prechádzky po meste a debaty v obchodoch, či už s predavačkami, alebo s našimi známymi. Divadlo ani kino zatiaľ neplánujeme, musia nám vystačiť filmy v televízii. Pravidelný tréning
či na plavárni sme museli prerušiť a prepadne nám predplatená pernamentka. Aj lyže sme už odložili na rok do pivnice. Vysedávania v pizzerii, alebo v cukrárni, alebo v kaviarni sa musíme takisto zrieknúť. Koľko plánov sme z nášho kalendára už museli vyčiarknúť či presunúť na neurčito. Mnoho vecí nám chýba, mnohé zrušené aktivity nás mrzia, no zároveň s údivom pozorujeme, koľkým márnostiam sa bežne venujeme. Krízový stav nám pomáha zameriavať sa na veci skutočne podstatné. Ďalej už kráčať, Pane Ježišu, nebudeš. Na jednej strane nevládzeš, na druhej strane už ani netreba. Vojaci ťa zbavujú toho posledného vonkajšieho, čo máš. Ostáva len tvoje skrvavené najsvetejšie telo, nachystané na záverečnú popravu. Všetko, čo si za celý svoj pozemský život robil, malo svoj význam. Každý tvoj skutok, každé slovo, každé uzdravenie či zázrak. Avšak všetko si vykonal len preto, aby prišla táto hodina a aby si v nás všetkých pripravil, zaučil, aby sme raz dokázali pochopiť to najpodstatnejšie z tvojej pozemskej misie. Tvoje nahé telo bude o chvíľu zavesené na drevo. Klopíme svoj zrak, lebo nemôžeme zniesť tú hanbu, lež nie tvoju, ale našu, že sme sa neobliekali a obrnili toľkou márnosťou. A ty tam a nepochopiteľnej pokore stojíš, a kati s tebou kruto narábajú. Zobleč z nás, Pane, všetku svetskú márnosť nad márnosť a pomôž nám počas nebezpečenstva nákazy objavovať iba teba a to, čo je v našom živote naozaj podstatné. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očisti. Tvojho Syna premilého za nás hriešných mučeného bole so mnou deliť ráč, bole so mnou deliť ráč. 11. zastavenie Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Nikdy sme si nepomysleli, že nám raz bude takto plošne zablokovaný prístup ku sviatostiam, predovšetkým k spovedi a k Eucharistii. Vôbec by sme netušili, že nám slová kňaza a ja ťa rozrešujem od tvojich hriechov, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás, či telo Kristovo, budú tak bolestne chýbať. Spomíname sa aj na chvíle, kedy sa nám ráno nechcelo vstávať a zúčastniť sa nedeľnej bohoslužby. Dnes v tom istom čase sme už dávno hore a nevieme, čo robiť, lebo ničím iným nevieme nahradiť návštevu farského kostola v deň Pána. Sme vďační nespočetným možnostiam sledovania omši v televízii, prostredníctvom internetu naživo, no pri každej z nich Bohu predkladáme modlitbu, aby sme ho čím skôr mohli chváliť spolu s našimi bratmi a sestrami pri eucharistickom stole skutočne naživo. Pane Ježišu, na svojej ceste k smrti si sa dostal do bodu, kedy akákoľvek podpora od ľudí absentuje a útechu od Otca nepociťuješ, len bolesť. Na chrbte od rán bičom a ťažoby dreva, na hlave od trnia, na dlaniach a na nohách od klincov, po celom tele od buchnátov a pádov,
a v srdci od všetkých hriechov, všetkých ľudí, všetkých čias. Ešte aj ponúkaná úľava v podobe octom naplnenej špongie je len ďalšou formou poníženia a výsmechu. Tvoj povzdych, Oče, odpúzim, lebo nevedia, čo robia, by bol tou poslednou modlitbou, ktorá by napadla hocikomu inému na tvojom mieste. Tvoja odovzdanosť katom, ktorí ťa pribíjajú na kríž a vstyčujú, je úplnou odovzdanosťou do vôle Otca. Pane, nech nám doba zatvorených kostolov slúži na vnútorné prehlbenie túžby po sviatostiach, ktorými cirkev sprostredkúva tvoju milosť a zároveň na objavenie mimo sviatostných foriem tvojej tajomnej prítomnosti medzi nami. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. S tebou cítim tvoju bolesť, tým chcem svoju dušu povzniesť, umúčenie precítiť. Umúčenie precítiť. 12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Klaniame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. V tejto chvíli chceme na epidémiu, na okolitý svet i na seba samých úplne pozabudnúť a zahliadeť sa na zomierajúceho Krista. Zimomriavky nám bežia po chrbte, keď z posledných síl kričí: Bože môj, prečo si ma opustil? Spolu s Lotrom po jeho pravici voláme: Spomeň si na mňa, Pane, vo svojom kráľovstve. Počúvame Spasiteľov výkrik, že žízni, a my celou svojou bytosťou žízníme po jeho spasiteľnej milosti. Po jeho výdychu je dokonané, so stotníkom vyznávame: tento človek je naozaj Boží syn. A napokon už len mlčíme. Bez slov sa pred ním skláňame, lebo na kríži sa pred nami sklonil on, najsvetejší. Neexistujú slová, ktorými by sme mohli úplne vyjadriť, čo tu zažívame. On zomiera, my nemusíme. Ježišu Kriste, nie vždy si to uvedomujeme, nie každý deň ti to vyjadrujeme a mnohokrát sa zachovávame presne naopak. No predsa ti chceme zo svojho najhlbšieho vnútra vyjadriť: Ty si náš Boh a Pán. Nevieme a nechceme si svoj život bez teba predstaviť. A už vôbec nemáme potuchy, ako by sme mohli zvládnuť súčasnú náročnú situáciu bez tvojej milosti. Nedopusť, aby sme podľahli strachu alebo zúfalstvu. Nech nás v našich najtemnejších chvíľach pozdvihne nádej v tvoju spasiteľskú moc. Bohu nič nie je nemožné. Ani zomrieť a vstať z mŕtvych, ani premeniť nepriazeň života počas epidémie na upevnenie viery i najbližších vzťahov. Nedávaj nám, o čo ťa prosíme, ak to nie je v zhode s vôľou tvojho Otca, ale daj nám to, čo potrebujeme, aby sme v teba mohli naďalej veriť, pre teba žiť a ak na to príde, pre teba a za milovaných sa aj obetovať a zomrieť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. S tebou, Matka bolestivá, duša moja vierou živá.
žalosti. Pod krížom chce žalostiť. 13. zastavenie Pána Ježiša skladajú z kríža. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Sú miesta, kde zosnulých pre nebezpečenstvo šírenia nákazy pochovávajú bez prítomnosti rodiny. Tradičná forma našich pohrebných rozlúčok v prípade všetkých príčin smrti nielen v dôsledku nového vírusu je zúžená na minimum. Nemôžeme prichádzať do domov smútku či na cintoríny, no o mnoho viac, než predtým si uvedomujeme, že aj my sme tu len do času a raz príde aj náš posledný deň. Jedni sa boja toho, čo bude s našou dušou potom, iní skôr z predsmrtného utrpenia či ľudského ponižovania kvôli telesnému ochabnutiu. Niektorých strach dokonca ovládne do takej miery, že už nedokážu objaviť nič pozitívne na svojej budúcnosti. Preto by najradšej svoj život ukončili i hneď. Vedomie nášho konca nami vie zalomcovať a poriadne. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Stíchol si, Pane Ježišu, stihol si, Pane Ježišu, ešte zvolať predtým, než tvoje telo vložili do rúk tvojej matky. Teda už ani nie tak tvojej, keďže si jej materstvo v milovanom učeníkovi preniesol na nás. Bola s tebou do tvojho posledného výdychu a aj po ňom. Preto aj my sa k nej modlíme. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Jej celoživotné áno až do tejto chvíle je pre nás zdrojom vnútorného pokoja pri pomyslení na deň, kedy sa zakončí náš pozemský život a bude pokračovať za bránou nášho terajšieho poznania. Okrem toho pri pohľade na sedem bolestnú patronku Slovenska v modlitbách myslíme i na náš milovaný národ. Buď milostivý voči všetkým zosnulým z dôvodu smrteľnej epidémie a nám daj milosť poctivým prežívaním týchto dní pripraviť sa na deň, kedy ťa uvidíme z tváre do tváre. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nám dušami očisti. Kriste, keď zo sveta vyjdem, nech skrz tvoju matku prídem do víťazstva slávneho, do víťazstva slávneho. 14. zastavenie Pána Ježiša pochovávajú. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Koľko ľudí ešte na nový koronavírus ochorie a koľky mu podľahnú? Ako dlho budeme musieť zostať v domácej karanténe? Vydržíme to ešte? Aké následky poniesie naša ekonomika a spoločnosť ako taká? Podarí sa ľudstvu nad pandémiou zvíťaziť? Vráti sa raz život vôbec do starých koľají? Suzuje nás množstvo otázok o budúcnosti a miestami sami prorokujeme najbližší vývoj a špekulujeme o tom, ako sa zachováme. Prognózy odborníkov, vládnych predstaviteľov nám ponúkajú pestrú škálu, počnúc optimistickými zjednodušeniami až po katastrofické komplexné scenáre.
Ty, Pane Ježišu, si v zajati hrobu nezostal dlho. Toto tvoje odlúčenie od učeníkov v nich vyvolalo najväčší smútok a sklamanie. Tvoje 3 dni v hrobe však pre nich boli zároveň nevyhnutnou etapou na ceste nasledovania. Takto sa nevedomky pripravili na tvoje zmŕtvychvstanie, ktoré ich vzťah k tebe natrvalo upevnil. Potom po stretnutí s tebou vzkrieseným, po prijati Ducha Svätého sa z nich definitívne stali tvoji svedkovia, ktorí pre teba žili a teba oslavovali až do svojho posledného dýchu. Prosíme ťa, Pane, o dar trpezlivosti v čakaní. Nech nás súčasné nežičlivé podmienky pripravia na budúce možnosti nasledovania teba a ohlasovania tvojej radostnej zvesti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistí. A keď telo moje skoná, daj nech duša moja spozná blahožitia večného. Blahožitia večného. Klanieme sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. S bázňou pred tebou, Pane Ježišu, kľačíme a velebíme ťa za to, že si nešetril žiadnymi silami, nevyhol si sa žiadnemu protivenstvu a necúvol si pred žiadnym utrpením. Všetko si zniesol vo vernosti voči Otcovi a z lásky k nám. Zároveň ťa chválime za to, že svojou božskou mocou vieš každúčké naše súženie premeniť na milosť. Tým, ktorí milujú Boha, všetko slúži na dobré, povedal svätý Pavol, a my sa úprimne usilujeme milovať ťa a túžime, aby nás aj nepriaznivé podmienky počas súčasnej epidémie a mnohých všeobecných zákazov nefrustrovali, ale viac nasmerovali na teba. Možno sa nám náš životný príbeh za týchto okolností nezdá byť najšťastnejším, ani romantickým, ani veselým, ale určite nech sa stane príbehom spásy, teda príbehom s tebou, pre teba a k tebe. Ty jediný si Boh a žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Na úmysel svätého Otca, Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Žiju Bože Otca Svätého, námestníka Kristovho. Odpočinutie večné daj všetkým našim zomrelým, o Pane, a svetlo večné nech im svieti, nech odpočívajú v pokoji. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Môj milý Ježišu, rajská slas pre dušu, skrz svoje mučenie získal znak.
Oh.